ťažko sa mi hodnotí takýto zápas, že vo všetkých ukazovateľoch okrem gólov sme boli lepšie ako domáci. A už viackrát som povedal, futbal to nie je krasokorčulovanie, kde dostávate za držanie lopty a neviem, za rovové kopy a za strelu mimo brány body, ale dostávate body za to, dávate góly. Super, dneska dvakrát sa dostal pred našu bránu, dali 2 góly, my sme dali len 1. Ináč mojim hráčom nemám čo vyčítať, odmakali ten zápas, išli na doraz. Vedeli sme, že aké situácie sú domáci, že aký je to dôležitý zápas pre nich. To sme chceli využiť. Ja si myslím, že to sa nám aj darilo. Okrem tej finálnej tretine, kde sme boli málo koncentrovaní. Mali sme tam dostatok streleckých pokusov a netrafili sme z 18 metrov bránu viackrát. Takže keď nedáte gól, vyhrať nemôžete. A my sme na druhej strane dostali sme 2 také góly, aké sme dostali. A preto sme ten dnešný zápas nezvládli. Čo sa týka toho samotného zápasu, tak ako spomínal tréner, jednoducho pre nás dôležitý zápas pre nás, jednoducho z pohľadu bodov. My sme sa bavili pred zápasom, že tie naše predchádzajúce zápasy boli sme herne lepší, ale sme jednoducho nebodovali a dnes tie štatistiky hovoria v prospech Komárna, ale my sme strašne radi, že sme získali 3 pre nás dôležité body pred reprepauzou a že sme sa posunuli o 1 pozíciu vyššie a som rád, že jednoducho sme eliminovali tie silné stránky, čo má Komárno, čo sme vedeli, že majú fyzický fond, že jednoducho majú silné štandardné situácie, že chceli sme to pokryť, že sme to eliminovali a blokovanie striel a tie pre nás prioritné veci, že sme zvládli a tešíme sa z 3 dôležitých bodov.